A vyvstáva taká otázka, že oni tie grafy sa veľmi na seba podobajú. Keď si môžeš všimnúť, je to v podstate taká zvalená parabola. Keď si vezmeš toto rameno, zvalíme ho týmto smerom, ako keby smerom doprava na os x, tak získame tento graf. A otázka je, kde sa zobrazia, alebo môže byť toto druhé rameno tej funkcie? Z definície funkcie vyplýva, že ľubovoľné x z definičného oboru má najviac jedno, alebo práve jedno y z oboru hodnot. To znamená, keď si vezmeme tento bod 9 a zobrazíme ho smerom nahor, tak tu má nejakú hodnotu. Zobrazíme ho aj smerom nadol, tu by malo nejakú hodnotu, takže už by to nemala byť funkcia. Ale každopádne, táto druhá časť, toto druhé rameno, je tiež grafom funkcie, pretože z nejakej úvahy vyplýva, že keď preklopíme celú parabolu okolo bodu 0, 0, to znamená stredu celej súrenicovej sústavy smerom doprava o 90 stupňov, týmto smerom, tak sa nám to zvalí do takejto formy. Avšak nemôže to byť jedna funkcia, musia to byť dve funkcie, pretože z definície vyplýva, že jeden bod x nemôže mať dve hodnoty y. Túto a túto. Musia to byť dve oddelené funkcie. A grafom tejto druhej funkcie bude povedzme g2, označíme y rovná sa mínus odmocnenia z x. Pretože to, čo je plus trojka tu, musí byť mínus trojka tu. Čo je plus štvorka tu, musí byť mínus štvorka tu. Čo je plus dvojka tu, musí byť mínus dvojka tu. A tak ďalej. Hej? Musí to byť v mínusovej hodnote. A prečo to môžeme robiť? No lebo, keď urobíme napríklad 3 na druhú rovná sa 9, ale zároveň aj mínus 3 na druhú rovná sa 9. To sme videli v tomto grafe, že aj plusová hodnota aj minusová hodnota dali tú istú hodnotu na osi y. To znamená, ten istý obsah musí potom dať dve rôzne hodnoty dĺžok strán. To znamená, deviatka musí dať aj plus trojku aj minus trojku. A tam to väzí. Tam vlastne leží princíp tohto grafu. A tento graf, ktorý sme teraz zobrazili, nie je jeden, ale sú dva rôzne. Dvoch rôznych funkcií. Takže, máme funkciu g, ktorá sa rovná, alebo ktorá je určená zápisom y rovná sa odmocnenia z x, a g2, ktorá je určená zápisom y rovná sa mínus odmocnenia z x. A tým pádom získavame modrú časť a zároveň aj tú oranžovú časť. Aby sme boli úplne presní, tak keď si zobrazíme tie dve funkcie, alebo zapíšeme. Prvá funkcia, na ktorú sme prišli, bola y rovná sa x na druhú. A druhá funkcia g bola y rovná sa odmocnenia z x, respektíve g2, y rovná sa mínus odmocnenia z x. Tak keď teraz touto prvou funkciou urobíme to, že ju odmocníme, tak urobíme odmocnenú z y rovná sa odmocnenú z x na druhú. Tieto dve odmocniny sa, alebo mocnina z odmocnenú sa vykrátia. A získavame odmocnenú z y rovná sa x. Keď teraz urobíme takú vec, že hodnotu y a x vymeníme, vymeníme x a y, tak finálny zápis bude vyzerať nasledovne. Odmocnenia z x rovná sa y. Ale to je presne toto tu.
z pôvodnej funkcie f sme sa nejakým spôsobom dostali k novej funkcii g. Ešte však neuvažujeme druhú možnosť, že keď sme urobili túto odmocninu v tomto prvom riadku, tak x môže byť aj záporné. To znamená, môže byť tam ešte druhá vetva, toto je prvá vetva a tu bude druhá vetva. Že dostaneme odmocnenia z y rovná sa minus x. Áno, lebo to bude vlastne minus x na druhu a z toho odmocnina. Keď odmocninu a mocninu škrtneme, tak získame odmocnenia z y rovná sa minus x. Teraz, keď vymeníme zase x za y, tak získame odmocnenia z x rovná sa minus y a keď to ešte prenásobíme minus jednotkou, tak získame minus odmocnenia z x rovná sa y. Čiže máme zase túto druhú rovnicu. No a keď to napíšeme nejakým spôsobom, tak môžeme písať, že funkcia f je inverzná k funkcii g. A naopak. A naopak. Môžeme to zapísať aj takto, že f na minus prvú rovná sa g. Alebo g na minus prvú rovná sa f. Lebo zase, keď teraz urobíme opačný postup, že z tejto funkcie g chceme dostať iba x, to znamená dáme ju celú na druhu. Ja to aj napíšem tu na. Čiže napísali by sme napríklad funkcia g, y rovná sa odmocnenia z x, celé to dáme na druhu, tak budeme mať y na druhu rovná sa odmocnenia z x, to celé na druhu. Odmocnenia s dvojkou v exponente sa vykrátia, to znamená g bude y na druhu rovná sa x. Teraz vymeníme x s y a teda máme x na druhu rovná sa y. A to je funkcia f. To bola tá funkcia tu hore. Čiže oni sú navzájom inverzné a na základe toho vidno aj graf. Že tvar grafu ostáva zachovaný, len sa nejakým spôsobom otáča, preklápa. Okolo osy. V tomto prípade môžeme hovoriť, že sa parabola otočila okolo stredu súrodencovej sústavy o 90 stupňov do prava. Dobre. Takto je na úvod funkcií všetko. Verím, že sa ti to video páčilo. Ak áno, pomôž kanálu Mabag rásť. A vidíme sa pri ďalšej matematickej paráde. Čau.